sme prišli na Považský hrad alebo na hrad Bystrica. Vidíte, že tie múry sú už také schátrané, ale máme tu takých chlapcov šikovných, ktorí sem prichádzajú a snažia sa ho zachovať, aspoň trošku, aby aj naše deti alebo naše vnúčata sem mohli prísť a mohli si tie krásne stavby našich predkov, ktoré vedeli pred tými 800 rokmi postaviť, tak aby sme si to pozreli. Šemovanie je najľahšie, čo sa týka hlavne výužby, pretože dobrý šemer sa ani po rokoch nenaučí naozaj dobre šemovať. Musíte to mať proste v krvi, pravidelne trénovať a musíte zvládnuť veľmi veľa techník, čo sa týka šemu. Teraz sme vám vlastne ukázali úplne tie najzákladnejšie seky, ktoré vám kolega bude ukazovať, ktoré si budete skúšať. Na ďalšom mieste vám ukážeme palice. Môžete si vyskúšať, že šemovanie s palicami. Budeme mať na starosti druhý kolega. Tretí budeme mať na starosti lukostavbu. Môžete si môcť zastrieľať s lukom. Ja budem mať na starosti stredoveké hry. Drevené gule, kolky, hod ventom, slamený. Budete chodiť medzi týmito, vlastne, týmito miestami. Budeme vám ukazovať inak šem, inak palicu, inak lukostavbu, nejaké hry.
skáče a ty držíš. Na čo drža? A potom ten kráč. Je to ťažké. Ale to musíme byť oproti sebe. Ale nie, to ideme tohoto, tak? Ale to budeme musieť byť oproti sebe. Výborne, super. Bacha, ja. Nie tak úplne. Bitar!